Milí priatelia a sympatizanti, toto video bude z iného súdka, než na aké ste zvyknutí. Blížia sa totiž župné voľby. Je to možnosť a zároveň šanca pre poctivých, nikým nekúpených, nikomu neslúžiacich a národne zmýšľajúcich Slovákov zapojiť sa do riadenia vecí verejných. Je to možnosť, ako vymeniť neschopných byrokratov a politických špekulantov a nahradiť ich ľuďmi, ktorým rozvoj kraja, jeho dobré meno a spokojnosť občanov ležia na srdci. Ľuďmi, ktorí sú rozhodnutí spravovať veci verejné, ako spravovať vlastnú firmu. Teda žiadne nevýhodné zmluvy, rozkrádanie ani šafárenie so spoločným majetkom. Preto som sa rozhodol kandidovať na post župana Košického samosprávneho kraja ako nezávislý kandidát a týmto vás poprosiť o podporu a vaše podpisy. Ak by sa našli odhodlaní dobrovoľníci, ktorí zdieľajú rovnaké hodnoty a rovnaké zásady a boli by ochotní zorganizovať podpisové akcie kdekoľvek v Košickom kraji, budem rád. Je to náš kraj, naša kultúra a náš majetok, takže máme šancu rozlúčiť sa s tými, ktorí ju doteraz považovali iba za dojnú kravu pre svoj osobný prospech a prospech svojich mecenášov. Záujemcovia mi môžu písať do súkromnej správy. Ďakujem a pekný deň.